Lebo je najmudrejšie od začiatku hry, typek sa nevie hýbať, nevie strieľať, nevie ani rozprávať. To je čistý fas. Zase ma nakup. Hej. No nič, budeme musieť asi chlapci dobíjať schody. Aďo, hod nás dvoch na schody a pôjdeme. A nechceme ísť ako ešte jedno? Či chcete nové už kúpiť? Kúpil by som. No dobra. Kúpil by som už, poďme už. Dáme s vám asmi, keď sme lepší, tak to dáme. On už letel. Čiže on... On mal konečne možnosť dať gól a nedal ani z penalty. Tak to musí byť potom riadny, on je riadny chyták za srdce. Pustíte ma chlapci do nich. Jaj. Zbytočne, tak skoro sme teraz behali. Tam, přestaň už být tak důležitý. Všichni se chytili, musíš i ty. Prečo to, prečo poznám tú melódiu? To isto musela byť nejaká americká vec, to je dačo prevzaté. Čau, ja som Nina, malá blondína a ty máš nejspíš problém. Říkáš o mne, že prej umím jenom lhát. Stejne myslíš na mne vždycky, když jdeš spát. A mne stačí sa jen trochu pousmát. Minus B. Shot smoke. A kde už je taký shift? To je... Lepšie sa mi teraz po... Lepšie sa mi hýbe na podložke teraz momentálne. Lebo fakt, že som si ju... No ja som si ju vypral. Dobre, lebo mi prišla ruka u Nexi, no konečne. Ervinovi prišla ten ruka, lebo on včera spomínal, že dneska by mu mal prísť ruka, či čo. Čo dajte tu kejvu? Na longu jeden. Z kejvy sa smogol môže pikovať okno. Rozbijam to. Je tam. Nerobujem to. Na tom longu je bacha. Vypol v redruga. Môže byť close smoku. Zazumoval som do neho, čo? Zazumoval som do typka na tom CT spawne. Mal umrieť. Znižovať mieru únavy a vyčerpania. To by bolo tiež popiči, keby mi to zaučinkovalo. Silný antioxidant. Takže... toto ja si to kúpim proste. Stojí to 20 eur, ale si myslím, že za pokus to stojí. Hej, že je to... Vyzerá to fajne. A také tie veci dokážu človeku zlepšiť niektoré vecičky, čo má, čo... A to, pozri, boli to rýchle hry, vieš, zase. Mám to risknúť. Tak... Ako chodím až o tak 0.40 spať. 0.40? Tak to presne 2 minútky predtým prestaneš CS-ko hrať. Dobre, daj hľadať, no. Asi ja by som to takto, lebo... Riskníme to ešte, teda. Určite.
Ja si ľudia idem urobiť ten crosshair taký, aký som mal predtým, lebo s týmito pičovinami sa nedá hrať s takýmito malými bodkami. To je kokotina, to proste nie. Koľko mám frag? 34, 30, no. Ja... Sfragujem skoro jednak jednej. Ale už aspoň nesekajú tie servery. Poríham sa do mesto CSka. Tak jednu brokovničku má, on si tak kúpi sám sebe brokovničku a jedného, ktorého tak chytí tou brokovničkou, to som ja. A to kto ma ešte zabil, by ma zaujímalo. Skorpy, aspoň že nie. Kazakov. A na tým sa tam nehodí, ale Barborka čisto. V tej čapočke s hlavkou, očka, toto, ústa, všetko. Halus, no sámiko, predstav si. Toto je niekto schopný tak spraviť, že z nudy. Akože zlatý si, že na mňa myslíš, že čakoš aj takto počas bežného dňa. Milé o teba. Milé. Dáme si ľudia taký len deadmatch tu na, nechce sa mi nič hľadať dneska, nechce žiadne servery, nič. Dávam dneska un premium a un super. Ešte potom chat mi nezabudnite pripomenúť len slovo nervy, hej. Potom jak dohráme deadmatch. Ma vajcov zabolalo teraz fest. Do píči, chat! Aj. Musím sa vydýchať, Erik. Ale dobre, že som ich tam zastavil, aspoň tých 5 sekúnd. Ale dobre, tam si išiel proti. Nebolo, zaj si dal frak s tou pištolkou. Hej, bo som pustil full ten spraydown, išiel som do smoke a ešte... ČO?! Toto hádam! Ja som podľa zvuku len začal strieľať. Myslím, že ja som učapol. Typek, otázka. Máš nejaké plány s tým, že upadávaš? Počúvaj, v prvom rade synu sa nauč pýtať otázky, lebo tá otázka nedáva zmysel to, čo si ty teraz napísal. Druhá vec, neupadávam, ja práve že rastiem. Ja rastiem, len ty to ešte nevidíš. Možno ešte si mladý. Guys, they are pushing me. Čauko, pamätuješ si ten screamovo One Tap na Dust 2, starej OG klip? Áno. Vtedy ešte CS-ko, jak tak, také bolo, také funkčné. To si pamätám, to boli časy, no. Tam som mladý, pekný. Nemal som žiadne životné ťažkosti. Davu ľudí. Strašne ťa to vytočilo. Hej, ukázal jej fuckera, ona bola dnu niekde, neviem, či v ministri bol koncert, či kde. A ona... A ide, hej, femina, a... Stop. Stop, DJ, nerad DJ. Ty čo si ukázal? Chceš si... Ešte raz to ukážeš, bráško, tak pôjdeš vonku. Hej, pôjdeš vonku. Ešte raz to si ukázal, vieš komu? A nie mne. Tá Davis pančucha na ruku sa oplatí. oplatí. Niektorí mi robíte nervy. Faktorko, on sa zdá, že normálne ľudia, on je taký... Ja to poviem, akože to neberte akože na dávku, že konkrétne hanobím človeka alebo dačo, že osobnosť, ale on je taký pičus, že on napíše, Radko, do toho... A v zapätí na to napíše vetu, že no nič, ďalšia bude výhra. No nič, kurva, keď máme GH v predlžení, keď ešte môžeme dať, tak ako sme aj dali, samozrejme. A tým pádom ľudia pochopia, že chudáčik, Fraktorko, môj zlatý, milovaný, on je mesiáš, on tu prišiel fandiť
malý chlapček, nie je to jedno vypočítavé hovedo, ktoré sa tu snaží už druhý deň ma vytačať a ešte jeden deň ma bude vytačať a ja, verte, že ja na ňo takedy naďabím, takde na lanke. A som ochotný obetovať jednu membranovú celú klávesnicu, dobre zariadenú, na to, aby som mu rozbil. Guys, listen me. Can we go free in the palace? I go with the orange smoke, jungle and stairs. Let's go to city spawn on the second flash. Okay. Try it, easy plant. Let's go. Už som nezabudol to. Walk, don't rush, please. Dobre, Erik. Dobre. Ty by spol, set. Sorry guys. Okay, go. City one. I'm flashing city. Con two. Jungle to con. Connector. All three here. Ľudia, očotnite to, prosím, niekto. Dajte očot, toto ide na TikTok. Ticho. Monsters. Sandwich. Nice, guys. Good job, guys, come on. Urobte mi niekto, prosím, očot. Kto to bude mať, bude pre mňa boh. Nahoru, aha. Počkaj. Co si robí zrandu? Ľudia, odšotnite mi to niekto, prosím. Odšotnite mi to, túto. Áno, dalo by sa povedať. A nejaké pikošky? Počúvame, ona chodí, keď spí. Rozpráva, keď spí. Dobre. Postavil by som sa o stola, odišiel by som. Ja, toto je moja, to je, nie že trauma, to je vec, ktorú ja si neviem predstaviť. Že ja takto streamujem, si predstavte. No vieš, že by som streamoval a moja žena by zrazu zo spánku, lebo ona teraz spí, tak ona by takto prišla. 48 000, 8. Áno, most. Alebo? Tak. Nie, bukol by som si navštevu urológa a išiel by som za ním, nech sa na to pozrie odborník. V 14 by si sám bukol. Dobre, Pali, inak, v 11. Tiež pubertálny vek, 11 až 15. Ty by si bukol, ty by si prišiel a... Normálne si predstavte malého takého Paliho, jak si dá okuliarky na seba, vážny pohľad si dá si po prípade nejaký ten ajkosik k tomu, hej, a tak dome porozmýšľať, OK, tak tu na je pán urológ, tento je veľmi dobrý, lebo tu sú na jeho recenzie písané, OK, tak tento sa volá ako Richtár, tak ideme k nemu. Dobrý deň, Pavol pri telefóne, môžem sa vás opýtať, mohol by som, mám smajlika na penise, ja neviem, že čo to znamená, je to strašne červené svrvy, to mohol by som sa pozrieť ku vám ako ku odborníkovi. Pali. Jaj, Sorkos, ja som nevedel, že sa bavíme o 14 rokoch. Nedopiči, Pali, teraz v 24-ke budeš za mamou behať vyzlečený, že mami, smiley, pozri, smiley.